posledných dňoch žil Poprad príbehom výstavby linky na zhodnocovanie odpadov mechanickou úpravou a biologicky rozložiteľných odpadov, ktorá mala stáť v Matejovciach. Projekt spoločnosti Brantner a slovenských plynární mala samospráva podporiť zmenou územného plánu, čo vyvolalo veľkú nevôľu najmä u obyvateľov Matejoviec. Primátor mesta Anton Danko prišiel v pondelok s vyhlásením, ktoré na teraz aktivitu v tejto lokalite zastavuje. Vyhlásenie vám ponúkame v celom znení. Vážení spoluobčania, dovolte mi, aby som vám prečítal vyhlásenie ku kauze tzv. Skladky Matejovce. Dnes som v zmysle svojich kompetencií vyňal z procesu zmeny územného plánu žiadosť spoločnosti Brantner SRO na vybudovanie linky na spracovanie nenebezpečného odpadu v katastri Matejovce. Konám tak napriek tomu, že som presvedčený o tom, že tento projekt je dobrý, pre mesto veľmi prospešný, pre Matejovčanov nijako neohrozujúci a prináša inovatívne riešenie v súvislosti so spracovaním komunálneho odpadu v súlade s environmentálnymi cieľmi Európskej únie. Priznávam však, že pracovníci mestského úradu a hlavne firma Brantner tento zámer v prebiehajúcom procese schvaľovania nedostatočne odkomunikovali so samotnými obyvateľmi Matejoviec. V uplynulých dňoch sa na sociálnych sieťach i osobne medzi Matejovčanmi rozputala a rezonovala táto téma. Žiaľ, väčšina vyjadrení bola podložená mnohými zavádzajúcimi tvrdeniami. Veľká väčšina stanovisk občanov Matejoviec, ktoré sa ku mne dostali, bola zásadne proti tomuto zámeru. V piatok som sa vyjadril, že ak obyvatelia Matejoviec nebudú s týmto zámerom súhlasiť, tak ho zastavím. Činím tak teraz a zastavujem tento proces. Všetko je už teraz len v rukách spoločnosti Brantner, ktorá buď nájde inú lokalitu, alebo presvedčí Matejovčanov o výhodách tohto zámeru. V takomto prípade budem ochotný tento proces schvaľovania opäť obnoviť. Ďakujem za pozornosť. O zmenu územného plánu požiadala spoločnosť Brantner za účelom výstavby linky na zhodnocovanie odpadov mechanickou úpravou a biologicky rozložiteľných odpadov. Pred schvaľovaním neprebehla verejná diskusia s Matejovčanmi a uplynulý týždeň sa zmena územného plánu stala popradskou komunálnou témou číslo 1. Je nám ľúto, že táto téma sa stala politickou a sme ochotní so samosprávou, ale aj s občanmi ďalej komunikovať na odbornej úrovni. Od 1. januára 2023 budú platiť v oblasti nakladania s odpadmi legislatívne zmeny. Slovenská legislatíva hovorí o tom, že od 1.1.2023 je povinnosť upravovať odpad pred uložením na skládku, čiže tento projekt ide v súlade s touto legislatívou a je nevyhnutnou podmienkou na to, aby odpadové hospodárstvo ďalej fungovalo. Samosprávy a spoločnosti, ktoré podnikajú v oblasti odpadového hospodárstva, čakajú prísnejšie podmienky. Plánovaná linka je jedným z riešení. Ten projekt, o ktorom hovoríme, v žiadnom prípade nie je skládka a už vôbec to nie je skládka nebezpečného odpadu. A s tým, že tento projekt je vyslovene zameraný na spracovanie komunálneho odpadu, ktorý vzniká v regióne, a nie len toho komunálneho odpadu z čiernej nádoby, ale aj biologicky rozložiteľného odpadu. Brantneráci s plynármi prišli s najmodernejšou technológiou, používanou aj v škandinávskych krajinách. Matejovčania sa obávali nielen zápachu, ale aj kontaminácie ovzdušia. Celý proces je navrhnutý tak, aby prebiehal v uzatvorených priestoroch, v uzatvorených halách a teda problém zápachu tam nie je. Technológia je vybraná tak, aby spĺňala tie najprísnejšie parametre, ktoré nám dnes dáva Európska únia. Investor pri hľadaní vhodného umiestnenia zariadenia počítal s viacerými lokalitami. Máme vytipovaných viacerých lokalít. Na všetkých týchto lokalitách musí prebehnúť posudzovanie vplyvu na životné prostredie a tá, ktorá lokalita vyjde výhodnejšia, tak tam môžeme tento projekt vybudovať. Brantner a plynári sa nevzdávajú. Okrem energetickej bezpečnosti projekt počíta aj s výrobou biometánu a biokompostu. Riešenie sa však musí nájsť, inak si v blízkej budúcnosti za odpad priplatíme. Je potrebné si uvedomiť, že nechceme zhodnocovať náš odpad, ale je to odpad všetkých občanov v tomto meste a čím ďalej ten odpad budeme voziť, tak je možné, že sa tento odpad predraží.
V súčasnosti sú už okrem Matejoviec posudzované ďalšie lokality a vplyv projektu na životné prostredie.